Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Na rozhodnutie Ústavného súdu Slovenskej republiky reagoval premiér, ministri, opozícia. Ozvala sa aj Čaputová osobnosti verejného života, ale aj celkom obyčajní ľudia. Treba povedať, že opozícia týmto rozhodnutím dostala na frag a vláda opäť mala pravdu. Rozhodnutie všetci rešpektujú opozícia s viacerými výhradami. Bez výhrada s úľavou ho víta obyčajný český občan. Nás teší, že v tejto súvislosti žiada súčasnú českú vládu, českého prezidenta, všetkých českých provládnych poslancov a senátorov, aby sa ospravedlnili za štvavé a protislovenské vyjadrenia. Alebo pri najmenšom, aby túto skutočnosť vzali s plnou vážnosťou na vedomie a bez výhrad toto víťazstvo slovenskej vlády na čele s Robertom Ficom rešpektovali. K tomu rovnako vyzýva všetkých provládnych novinárov, komentátorov, české provládne médiá, české nevládne organizácie, ale v neposlednom rade aj všetkých ďalších progresivistických jedincov. Nuž, nie všetci Česi sú ako fiala. Nie všetci Česi milujú Šimečku, ďakujeme za slová solidarity. Tomu sa hovorí mať srdce na správnom mieste, nie ako tí naši opoziční sťažovatelia a vyvolávači vášní a nenávisti, prezidentku z toho nevynímajúc. Čakať od nich ospravedlnenie, to je nad ich sily. A majú sa za čo? Oni vyprovokovali cintulu k útoku na premiéra. Všetko zlé, ako Kolíková hovorí.